Vítajte diváci, vítam vás v ďalšom rade. Teraz tu máme ochutnávku veci, ktoré som náhodne nakúpil v obchode. Mám ich tu 4. Môžem vám ich aj ukázať. Mám tu, ja vám tu ukážem. Aj. Skittlesky, tutti frutti, stíhačku dajakú divnú, neviem akú. Nechápem. Tu mám takú dosť takú speciálnu sladkú cupcake. Nový turta. Takže diváci, my sa na to ideme vrhnúť. Tak ako prvé by som si dal asi... Tu si diváci dáme, ochutnáme prvé tutti frutti, diváci, mňa boli hrdlo, len si chcem to hrdlo osviežiť trošku. Boli ma hrdlo, počujte to na hlase. Chceme to ochutnať napríklad. Som to už niekedy jedl, možno pred 5 rokmi som si to dával, furt mne to chutilo, ale teraz. Ideme sa to dať. Tak toto vyzerá. Fakt dobre. No. Tu máte proste diváci také to mini vecičky, tu máte, pozrite, ja mi ich ukážem. Máte tu také mini veci, a je lepšie, pokúsim to zaostriť, ale nedá sa. Mám tu takto, máte také mini veci, ešte tu je jedna. Máte také tu proste mini veci. Máte také akéby žabky a máte tu. Tak, takže počkajte. Musel som si kameru dať na nižšie, no a idem to chodnať. Dobre. Na to, že to som kúpal v mini obchode to. Nie je to zlé, ako keď mám pravdu podať, ale nie je to zlé. Nie je to zlé, ale... Dobro. Keď to ďalej cítite, to vám proste to strašne tešú slinu. A... Také to je. A ďalšiu vec. Skittles. Ale je to ďalej limited edition. To idem ochutnať. No, ďalej, idem si to otvoriť a trošku si dám. Páči, to musí byť taká... Že toto cukriky balia tak, aké by, neviem čo, aké by balili... Keby balili dajaké mre pre vojakov. Keď neviete, čo je mre, to vám vyskúči potka. To je vojenská dávka jedla. Ale to myslia vážne s tým balením, to je trošku prehnané. Pane Bože. Nechápem, prečo to tak balia. Ako... Nechápem. To... No, konečne som to otvoril trošku tak. Ja to nemohol. Presvedčíme sa, ako to chutná, že to nie je palivé alebo niečo. To je smoothies. Smoothies. Dobre. Super. To, čo som tu našiel. Dobre. Je to dobré. Ale ja si, je to dobré. Budem to dojsť, ale z toho vám dajte tu sliny, nejak... ale nebudem hovoriť. Ukážem sa vám, keď to dám. Ja si dojdené to mám. A teraz si dám tú stíhačku. Volá sa to Jet Spray. Takže ideme to vyskúšať. Candy Spray. No. Raketku si možno niekde vystavím. No a
No, to je taká raketka, čo? Pozrite, diváci. Máte toto. A tu máte takú raketku. Stiažku. A ak to otvoríte, no, tak máte vlastne z toho sprej. Ten sprej si môžete z toho vybrať. Ale nemusíte si to z toho vybrať, keď nechcete. Môžete si to kľudne takto striekať. Nič necítim. Ako čistú voda. Fajne kyslé. Ale... Ja som si zabudol doniesť vodu. Ja to uhasím. Ja ti... Tento sprej nič proti nemu, je fakt dobrý. Niekedy je taký, také keby horko sladký. A chutí mi. Takže odložím si ho. Tak. A ideme na ďalšiu vec. Je tu cupcake. Toto je asi posledná vec. Tak to vzal vnútra, vy tam asi nič nevidíte. Ale to vyzerá luxusne toto. Wow. Aj máte taký cupcake. Má to takú, tak to vyzerá znútra. Má to takú zvláštnu medovú chuť. Ale je to dobré. Fakt dobré. Ja živáci, pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Uvidíme sa u ďalšieho videa. No, diváci, najnovšie video bude to, kedy... Súdby ma noha, prepáčte. Najnovšie bude to, kde budem mať oslavu. Kúpim si to Lego. A to bude najnovšie, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak čaute.